Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento dekoračný prvok. Sú nimi obruče, ktoré používame pri slavnostnom stolovaní, kedy tá obruč slúži na vytvarovanie servitky, obrúska do efektných tvarov, ktoré sa zvyknú využívať pri slavnostnom stolovaní. Tie obruče sú takéto s imitáciou perly, s imitáciou zlatého povrchu, kedy sú veľmi pekne tvarovateľné, dostatočne široké na to, aby sme pohodlne cez ten otvor prevliekli servitok a týmto spôsobom si efektívne pripravili slavnostnú tabuľu. Vzhľadom k svojej tejto farebnej kombinácii sú vhodné naozaj pre slavnostné príležitosti, či už nejaké vianočné stolovanie, alebo rôzne jubilea, narodeniny, alebo iné príležitosti.